Sestry a bratia, začníme naše shromaždenie spoločnou piesňou. Číslo 314. Deň Pánov. Sestri a bratia, všetci poznáme verš, ktorý teraz prečítam. Aj sa usilujeme vo svojom živote uviesť do platnosti. Nedarí sa nám to vždy, ale je tu pre nás. A nemôžeme ho vynechať ani obísť. A tak pred týmito tichými modlitbami v srdci aj nahlas, prečítajme si tento verš. O nič sa nestarajte, ale vo všetkom modlitbou a prosbou s ďakovaním nech sa oznamujú vaše žiadosti Bohu. Hádam, všetci do jedného môžeme potvrdiť, že táto Božia výzva cez apoštola Pavla je pravdivá. Takto sme to zažili, takto sme to prežili vo svojom srdci. A ako som naznačil, nie vždy sme otvorení pre túto takú krásnu a jasnú Božiu zvesť. Život sa nám zdá byť komplikovanejší, ťažší a starosti nás tak schmatnú do svojho puta, že hoci ho poznáme, máme ho v pamäti, aj v srdci tento verš, ale starosť, ustarostenosť víťazí nad výzvou Božieho slova, nad vernosťou nášho Pána. Tak len som zopakoval, čo prežívam ja sám, ako to niekedy prežívam, a kto sa podobne cíti a môže do tohoto obrazu a prirovnania vmestiť, tak urobme to. A teraz dajme sa Božím duchom vybudiť, povzbudiť a otvorme svoje srdce pred našim Pánom. Postaneme k modlitbám.
Zopakujem ten tretí verš. Viem, že nás oslovil všetkých. Čo vyriekol vládca, je pravda. On v slove si bude vždy stáť. Keď v svete sa rozmáha zrada, ja verím a vyznávam rád. A dnes by sme chceli vyznať slovo, ktoré cez ústa apoštola Pavla daroval zborom a cirkvi náš Pán. Znie takto. A presvedčený som, moji bratia, i ja sám o vás, že ste i sami plní dobroty, naplnení sú s každou známosťou, môžuc i napomínať druh druha. Toto slovo dnes, zastavíme sa pri ňom a položíme si niekoľko myšlienok, možno aj otázok k nemu a mohli by byť úplne osobné. Je to najlepšie, keď každý popri tom, čo tu znie skazateľne, vlastne toto slovo prijíma osobne a duchu Božom ho také doplnené od Ducha Svätého príjme pre seba. Jedna základná otázka, ktorá vás, hádam, tiež napadne, prečo je v Novom zákone opakovane výzva napomínajte sa, povzbudzujte sa, motivujte svoje životy, aby ste išli k cieľu, bez poškodnej vrásky. Prečo táto výzva opakovane? Život, chcem odpovedať asi na prečo. Život človeka je dosť zložitý, aj po obrátení. Duchovný rast nemáme dopredu zaistený, ako lahúčko. Tým, že žijem, duchovne rastiem. Nie je to tak. Každý z nás o tom vie porozprávať svoj osobný príbeh. Či nie je to tak, že denne otvárame svoje srdce v modlitbe neuvoď nás, alebo neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého? Nie je to len rutina, určite. A keď sa modlíme v duchu a v pravde, nemôže to byť ani pre mňa len rutinná výpoveď. Naprázdno opakovaná veta alebo formulka. Zlo, hriech je skutočne blízko dverí môjho srdca. A to deň čo deň. A preto dobré je vysielať túto modlitbu s rešpektom, v prítomnosti Ducha Svätého. Prežiť a uvedomiť si, že v tejto chvíli, keď vyslovujem tú vetu a prečisťovať svoje srdce v pravdivosti a úprimnosti, je to moja modlitba, ktorú vyslovujem osobne. Najosobnejšia moja modlitba. Prichádzame k Pánovi so svojim pokušením a to je nesmierne dôležité. A dôležité práve v spojení so životom v obecenstve, v spoločenstve zboru, v napomínaní, povzbudzovaní. Predtým, ako ideme do tejto služby, je dôležité, aby každý z nás riešil svoje pokušenie, pokúšania a svoje zlyhania. Bez seba spytovania v Svätom Duchu nikto z nás nemôže postrehnúť zárodok hriechu a pokušenia a podstatu u seba, ale vôbec. Bez Ducha Svätého my sa vieme preniesť. Dokonca aj ľudia viery sa môžu bez Ducha Svätého preniesť cez hriech. Lahostajne, obísť. Neviem, čím to je,
ale pokorne pripúšťam, pripúšťme to, ak tak cítime všetci, prvý impuls našej prirodzenosti je ísť po druhých. Ísť po inom. Obviniť. Ale takto biblické napomínanie nefunguje. A nebude nikdy. Jedine, čo sa nám takto podarí, pootvoríme dvere väčšiemu hnevu, nevraživosti, škriepkam a nekončiacim obvineniam. Teda prvým predpokladom napomínania je, že v pravdivej osobnej modlitbe riešim svoje pokúšania a zlyhania. Inak povedané, preto, lebo na sebe denne poznávame chytrosť, lstivosť a prefíkanosť pokušiteľa. On si nájde cestu ku každému jednému z nás. Človek kresťan, ktorý ide napomínať, nestojí nad inými, aj keby bol lepší. Jeho život nie je lepší, ani záslužnejší. Ak na toto nedbáme, môže sa stať napomínanie v mnohých prípadoch katastrofou. Ak napomínaný vycíti povýšenecký postoj, môj, koniec. Koniec bol môjmu napomenutiu. Napomínanie sa minulo cieľa. No a teraz poďme k veršu. Krátko. Dve veci tam povie apoštol. Prečítam ho ešte raz. Ja som presvedčený o vás, bratia moji, že aj vy ste plní dobrotivosti, naplnený každou známosťou a schopný aj napomínať sa navzájom. Začneme tým druhým aspektom, tou druhou myšlienkou, známosť, poznanie, múdrosť. Dajte mi za pravdu, že tu nejde o nejakú intelektuálnu múdrosť, ani ľudskú chytrosť, ale ide o múdrosť zhora. A aká je táto múdrosť? Apoštol Jakub nám to povie. Predovšetkým čistá, potom, a veľmi dôležité pre túto službu, pokoja milovná. Krotká, poslušná, plná milosrdenstva a dobrého ovocia, nestranná a bez pokrytectva. To je ono. Drahí moji, kto z nás netúži po tejto múdrosti? A to aj vtedy, keď ona je podmienkou napomínania. To nás oslovuje. Táto krása a plnosť múdrosti a život v tejto múdrosti, to je niečo oslobodzujúce, čo nám dáva viera nášho Pána. Lenže často sa medzi nami stráca. A ja to hovorím za seba. Nie jej. Ani ju nehľadáme, ani po nej v modlitbe nesiahame. A potom, samozrejme, služba kresťana sa stane iluzórnou vecou. A dnes, keď hovoríme o napomínaní, platí to uvažovanie aj pre nás? Nie sme sme hnaní za touto múdrosťou, svojim srdcom, svojim vnútrom, alebo prístupnejší z babelosti a uzavrieme toto zamyslenie, ale mňa sa to asi netýka, lebo ja nikdy k tejto múdrosti nedospejem. Ja musím myslieť svoje, radšej zostanem pri starom. A keď ide o napomínanie, ja si radšej budem myslieť svoje, ale nejdem sa miešať do vecí, ktoré ma bezprostredne nepália, podľa toho známeho hesla medzi ľuďmi, čo ťa nepáli, nehas. Áno,
že sa k tomu pridruží ľahostajnosť, neposlušnosť, ale je to schodnejšia cesta. Čo ťa nepáli, nehas. Lenže evanjelium sa nás nevzdáva a to je veľmi dobré. Božie slovo nás ani pri týchto niekedy takých skratkovitých rozhodnutiach nevzdáva sa nás, náš Pán. A nedopraje nám, aby sme sa utiahli. A ak zostaneme v Božom slove, vždy stále na novo nás vystrojí a bude nás povzbudzovať k službe a k tejto múdrosti, k tejto známosti, k tomu poznaniu. Nedovolí nám utiec. Božie slovo nám ani nedovolí vzdávať sa, ak sme do tejto služby napomínania napríklad ešte nedorastli. Myslím si, že je veľkou pravdou evanjelia, a to je zle povedané, myslím si, treba bez tejto poznámky povedať, veľká a mocná je pravda Božieho slova, ktorá chce, aby sme mocneli v pravde slova a aby sme dozrievali duchovne. Drahí moji, naše srdce má schopnosť obnovy. Nie skutkami spravodlivosti, ako hovorí apoštol, ktoré by sme my činili, ale podľa svojho milosrdenstva nás spasil kúpelom a teraz opätného splodenia a obnovenia v Svätom Duchu. To je fascinujúca vec, ktorú, ja myslím, každé Božie dieťa musí dopriať svojmu srdcu. Obnova. Naše vnútro je obnoviteľné. A keď sme pri tom napomínaní, to je len jedna zo služieb, ale dnes o nej uvažujeme, tak vlastne obnoviteľné v tom zmysle všetky osobné pohnutky, všetky konkurenčné ambície, neodpustené podlžnosti musia na bok. V tej obnove idú na bok. Najvyšším cieľom je spoločný ušlachtilý zápas za vieru evanjelia. Nádherne to hovorí apoštol Filipenom 1:27, aby som počul o vás, že stojíte v jednom duchu, jednou dušou, spolu zápasiať za vieru evanjelia. A teraz ideme k druhému, vlastne, ktoré je v našom verši ako prvé slovo. Aké to bolo, vieme? Dobrotivosť. A apoštol ide tak ďaleko, že hovorí, ja som presvedčený o vás, bratia. Ide až do takej hĺbky, že to vloží na svoje presvedčenie, že ste plní dobrotivosti. A prečo dobrotivosť pri službe? A tu si každý kresťan musí spomenúť na centrálnu výpoveď evanjelia, ktorá zhodou okolností v tom istom liste je napísaná táto výpoveď, tento verš. Znie takto. Či pohrdáš bohatstvom jeho dobrotivosti, trpezlivosti, zhovievavosti a nevieš, že dobrota Božia ťa vedie ku pokániu? Dobrota je naozaj dôležitá pri formovaní nášho charakteru, ale aj spoločného charakteru cirkvi, zborového spoločenstva, duchovného budovania spoločenstva. A dobrota, dobrotivosť, či to nie je denná skúsenosť každého z nás od detstva. Od detstva v sebe nosíme túžbu po dobrote tých druhých. A dieťa, bezbrané dieťa vlastne je odkázané na dobrotu. A naši rodičia, ktorí v prísnosti a dôslednosti výchovy práve v dobrotivosti uviedli túto výchovu k dobrému koncu.
Draví moja, tak toto je aj v cirkvi, v zbore. Dvaja rozdielne obdarovaní ľudia. A zbor obyčajne nie sú len dvaja, traja. Sú aj viacerí. My sme 20 zhruba. Potrebujeme svoju rozdielnosť prekonávať Božou dobrotou. Scelovať, spájať Božou dobrotivosťou. A chceme budovať duchovnú stavbu zboru, každý jeden z nás originál, každý je iný, tak potrebujeme nový potenciál Božieho dobra. Nie je dobro ľudské, prirodzené, dobro naše, ale dobro zhora. Potrebujeme Božie milosrdenstvo. Potrebujeme srdce obnovené Božou dobrotivosťou, aby sme mohli vzájomne rešpektovať sa naozaj navzájom vo svojej rozdielnosti. Žiaľ, je to tak, a treba to povedať v tomto spojení, že duchovnú službu, aj túto službu napomínania, si zjednodušujeme. A je dokázané, že veľmi radi ideme z opačného konca. Evanjelium hovorí, je to služba dobrých srdc, ale človek si povie, ja si ju potrebujem, túto službu zľahčiť. A oveľa ľahšie sa mi robí v hneve. V emočnej síle hnevu. Na čo nám je dobré srdce, keď pre mňa ako človeka je jednoduchšie napomenúť v zlosti. Ale písmo nás neopúšťa, nepustí. Najskôr treba urobiť prvý krok a potom druhý. Hoci je jednoduchšie znevážiť a pohrdnúť dobrotivosťou a všetkou známosťou, ale apoštol hovorí, presvedčený som o vás, bratia moji, že aj vy ste plní dobrotivosti. Prvou je dobrota srdca, potom plnosť známosti, múdrosť zhora a potom môže nasledovať kráľovská služba napomínania. Je zanedbávaná v cirkvi, lebo je zložitá, aby som povedal, viazaná na tieto dve veci, ak nie aj na ďalšie, ale na tieto dve, to je určite apoštol dobre vystihuje. Dobrotivosť a plnosť známosti, múdrosť, zhora. Na tieto dve veci je viazané napomínanie a preto ho radšej nerobíme. Bojíme sa. Bojíme sa o tom hovoriť. Nedorásli sme, možno sa nám nechce dorastať, aby sme vykročili a slúžili si aj cestou touto napomínaniem. Nakoniec, to som už povedal, v originále toto slovo napomínanie je oveľa pestrejšie a je možné ho vysvetliť ako povzbudenie, nasmerovanie k cieľu, k tomu, čo je dôležité, čo nesmieme opustiť a zanechať. Posmelujeme, povzbudzujeme, motivujeme jeden druhého pre hodnoty evanjelia. Rozhodne pri napomínaní, a to robíme vďaka Bohu, že vypúšťame zo srdca odsudzovanie, pohrdanie, povyšovanie jedného na druhého. Takže nakoniec, po dnešnom pozastavení pri tomto slove môže každý z nás urobiť svoje rozhodnutie, môžeme urobiť aj spoločné rozhodnutie a pomáhať si toto rozhodnutie naplňať, aktivovať sa, priniesť a odovzdávať svoj vklad, svoju hrivnu, rozvíjať na konkrétnom mieste, kde žijeme. A rozhodne toto sa dá urobiť takým osobným vyznaním dôvery. Pane, ja to neurobím bez tvojho vedenia a zmocnenia. Ale ja ti dôverujem, že ty
mi pomôžeš, nám pomôžeš duchovne rásť. Dôverujeme ti, Pane, dôverujeme tej výzve tvojho slova. Aj tej dnešnej myšlienke, že si máme osvojovať napomínanie, teda povzbudzovanie, tak, ako nám to zanechal apoštol. Bratia moji, plní dobrotivosti, naplnení každou známosťou a schopní napomínať sa navzájom. Neodložme tento verš do priečinka k zabúdaniu, pripomínajme si ho, Pán nám ho pripomenie, keď o to budeme stáť a prosiť. A my budeme rásť v pravde a moci dnešného slova. To je naša túžba. Postaneme k modlitbe. Spasiteľu, Pane Ježiši, ďakujeme za možnosť pokánia a že nie je to hrozba trestom, ale tvoja dobrotivosť, v ktorej sa priblížiš k môjmu srdcu a ku srdcu každého jedného z nás a presvedčíš nás ako tešiteľ, presvedčíš, že je dobre ísť cestou tvojich víziev a v pravde tvojho slova rásť. Tak ti ďakujeme i za dnešné povzbudenie a chceme napriek našim zlyhaniam rásť aj v dobrotivosti a známosti, keď pozeráme na jeden na druhého a prijať od teba pomoc a posilu pre tento život, ktorý od nás vyžaduješ, ku ktorému nás tak jasne a radosne aj cez apoštola Pavla povzbudzuješ. Ďakujeme za to. Amen.